Ideme na to, chlapi. Ondrik, ty si schudol trochu. A tak, snažím sa troška prispôsobiť tu na chlapcom naokolo. Robím, čo môžem. No. Ja som sa bál, že ukážeš na mňa. Mariana. Už aj na mňa si ukázal príliš. Ja držím sa, no. Aj im stúplo také sebavedomie. Ale raz som počul o ženách, že ženy, tie, ktoré majú nejaké to kilečko navyše, nič si z toho nerobte, pretože... A teraz som zabudol, čo som chcel povedať. A vidíš, a ľudia sa bavia. To je už viem, tak teda viem. Ženy, ktoré majú nejaké to kilečko navyše, žijú podstatne dlhšie ako muži, ktorí mali k tomu celý život nejaký zbytočný komentár. To som chcel povedať. Áno. V podstate je to pravda. Aj doktor hovoril pacientke, a nejako ste sa nám scvrkli. Hovorí, ako to myslíte? No, na vašu výšku by ste mali mať, či na vašu váhu by ste mali 2,5 metra. Dneska bude festival kazených vtipov. Pozerám festival. Prílož nejaký. Ale pokaz ho, prosím, ja nech držím aj. Je ten známy vtip, že bača, ten barán je voľaký smutný, nezarežeme ho? A bača hovorí, no keď myslíš, že ho to rozveselí, hej, to je OK. Ale náš spoločný kamarát, ktorého všetci poznáme, kolega moderátor, to hovoril, že ten barán je voľaký smutný. A druhý bača hovorí, zarežme ho, nech sa rozveselí. To čakal reakciu. Ale kaziť vtipy podľa mňa je tiež veľké umenie. Je. V podstate je niekoľko modelov, ako hovoriť vtipy, alebo aj ako nehovoriť vtipy. To je. A to sme tu už aj rozoberali. To sme riešili veľakrát, no. Pustíme sa radšej do inkognita. Počkaj, nie, každý by mal pokaziť aspoň jeden vtip. Dobre, Marian. To je, že všetci milujú New York, iba Denzel Washington. To je áno. To je štandard. Áno. A potom ide, všetci milujú New York, iba Morgan Freeman. Ten je výborný. Ešte horšie, keď povieš. Ako sa voláš? Dobre. Je aj odpoveď pol šiestej. Je štandardný detský vtip, že idú dva balóny po pušti. Prvý hovorí, pozor, kaktus. Druhý, čo hovoríš? A strašne, ako to chcela povedať moja dcéra Evka, ktorá už dnes samozrejme veľká, je veľká dáma. Hovorí iné vtipy. Keď bola dieťa, tak ona chcela, ja vám poviem vám vtip. Výborné. Idú dva kaktusy, už to začína dobre, idú dva kaktusy po pušti a jeden hovorí, aha, balón. A druhý, kde? To je to. Potom je kategória, že je pokazený vtip, ale vo vtipe. Mm-hmm. Povedz loď. Áno, povedz loď. Dokeľu choď. Áno. Aj tam, no. Áno. Je to asi veľmi nežný, Vlado. A vtip pokračuje, ako chlapík prišiel domov a hovorí žene, kamarát mi hovoril perfektný vtip. Povedz loď. No, loď. Choď do keľu. Stretnú sa dvaja malomocní. Požičaj mi stovku zajtra. Nie, to... Bravo! Je to bravo! Skombinoval som dva vtipy dohromady. To bolo veľmi autentické, musím povedať. To boli hrbatí, v tom som príklade. Požičaj kilo, zajtra sa vyrovnáme. Pokazený je. Požičaj mi kilo, zajtra ti vrátim, tak tam nič sa neudeje vlastne. Malomocní to keď idú do školy, jasné. Hej, ale čo nám nedopadne.